Čaute, to je Novec a vítajte pri ďalšom videu. Teraz to bude ako vytvoriť dymovnicu, čiže na to nám treba práškový cukor. Ticho, poď. Rok! Ticho! Čiže práškový cukor, dusič nám treba selný, takú plechovku, sodu bikarbonu, jedlu, taký klinec alebo pero a ešte zápalnú šnúru. Potom ešte váhu a takú kriedu alebo čo, teraz ju nemám, nevadí. Potom predĺžovák a platničku, jedno platničku a ešte taký hrnec. Tak. Všetko si navážime, hneď poviem ako. Najskôr si urobím práškový cukor. Dobre, stačí. Tak. Treba nám ho, musí byť 3 diely dusičnatu draselného a 2 diely cukru, čiže 30 g ku 20 g alebo 60 ku 40. Dáme 40, čiže tu si dáme 40. Dobre. Dobre. Môže byť. To dáme. To dáme tu. Na plech. Tak tu mám takú. Neviem čo to je. Počkajte. Som si tu vonku zapojil halogénny, aby ste videli viacej, čiže tam mám tu panvicu a platničku. Tu mám všetko pozapájané, takto do elektrik. Dobre, čiže teraz nám treba ešte 60 g tohto. Čakať. Tak. Dobre. Teraz sa tam tiež vysypeme. Dobre. A ešte sody bikarbony to dáme neskôr. Dáme také 2-3 lyžičky. Dobre. Stačí. Dáme to na platničku tak na taký slabý, nie úplne, ale tak do stredu. Počkaj, tu je najmenej, tu je najviac, čiže tak. Dobre. Tu si prichystal varešku. Takže. Musí sa z toho stať neskôr takýto karamel, ako keby. A neskôr sa z toho stane dačo ako také maslo.
Do neho dáme ešte sodu bikarbonu a zamiešame. Potom to dávame do týchto blbostí. Naliejeme to do toho a dačím, urobíme takú dierku ako keby. Napríklad klincom, to je jedno. Tam potom dáme túto zapálenú šnúru. Necháme to hodinu odstať a po hodine to obmotáme lepiacou páskou alebo izolepou.